Oui. Thank you.
Čakaj, neviem ani ja išiel ty boho pozrieť. A že tam sa má ísť doprava. Môžeme ísť aj tá jedna. To už máme a hore čo tu hore ani nie. Ale hen tady by sa dalo ísť, aha. Poďme to tam obzrieť. Hen tady to dohora. Tá, neviem, kde tu.
All right.